Počúvate podcast strany Sloboda a Solidarita. S podpredsedom parlamentu Milanom Laurenčíkom sa budem rozprávať o rokovaní Bezpečnostnej rady. Saska na ňu bola pozvaná po prvý raz a, a, aj to mi tak hovorí, že situácia ohľadom obranej zmluvy a hlavne ohľadom Ukrajiny a toho, čo sa deje na hraniciach, je vážna. Áno, je to pravda. Bola zvolená mimoriadná bezpečnostná rada, predsedom bezpečnostnej rady, premiérom. A na druhý deň tohto zasadania boli pozvaní aj predstavitelia klubov parlamentnej koalície, pretože sa tam preberali niektoré veci, ktoré by mohli mať vplyv aj na rokovanie Národnej rady a zmenu nejakej legislatívy, tak aby sme boli už dopredu informovaní a pripravení. Chcem podotknúť však, že to, čo všetko sme sa dozvedeli, bolo v režime dôverné, takže veľmi ťažko sa o tom dá takto verejne, verejne rozprávať. Môžem vlastne len potvrdiť nejaké informácie, ktoré už mediami prebehli a sú verejné. Minister Korčok niekoľkokrát zdôraznil, že medzinárodné spoločenstvo a aj Slovensko sa bude snažiť prispievať k tomu, aby celá tá situácia sa vyriešila diplomatickou, teda mierovou cestou. Áno, aj včera, včera náš pán minister bol takým dosť iniciatívnym členom tej Bezpečnostnej rady, pretože on je člen Bezpečnostnej rady, my sme tam boli len prizvaní a, a vlastne stále prizvukovala, aby sme... A nepodlahli panike, aby sme teda boli pripravení na všetky scenáre, ktoré môžu nastať, ale v prvom rade sa treba sústrediť na tú diplomatickú cestu a vlastne aj naša diplomacia, aj pán minister sa chystá na Ukrajinu a takisto myslím, že aj diplomácia Európskej únie robí maximum preto, aby sa tie vzťahy s Ruskom ohľadom možnej invázie v Ukrajine nejak urovnali a aby to vlastne sa všetko vyriešilo diplomatickou a mierovou cestou. Pýtam sa úplne na rovinu. Slovensko nie je veľká krajina a asi nie je úplne veľký hráč ani medzinárodne, ani v rámci NATO. Naozaj reálne môžeme pomôcť nejakému riešeniu? Týka sa nás to dosť, keďže Ukrajina je náš bezprostredný sused. Áno, nie sme veľká krajina, ale ako ste správne podotkla, že sme bezprostredný sused a vlastne prvý, ako pocitíme nejaké pohyby, ktoré na Ukrajine vzniknú, hlavne pohyby ľudí, ktorí budú chcieť, chcieť ísť do bezpečia a opustiť Ukrajinu. Takže budeme na naša hranica z Ukrajinou je. Takže vlastne sme veľmi dôležitou krajinou v rámci celej aliancie, keby nejakému konfliktu došlo, pretože by sme boli vlastne krajina, ktorá priamo susedí s Ukrajinou a kde teda určite by aj naše ozbrojené sily, aj určite ozbrojené sily aliancie mali nejaké pôsobisko. Po roku, alebo počas rokovania Bezpečnostnej rady sa konal na Bratislavských uliciach protest, kde zasa opozícia takisto sa vyjadrovala k tomuto konfliktu a vyzývali na ukončenie amerických, neviem ako to nazvať, manévrov alebo procesov, ktoré tam prichádzajú. Hovorili ste aj o tom? Áno, presne naši opoziční kolegovia zorganizovali protest, ktorý bol v tom duchu, ako vlastne sa robí nejaká dezinformačná kampaň v Rusku, že Ukrajina ohrozuje Rusko a NATO ohrozuje Rusko. Presne v tomto duchu vlastne bol aj tento, tento protest. Sú to všetko veľmi nebezpečné veci, ktoré sa teraz dejú a myslím si, že by politickí lídry opozície mali zvážiť, ozaj, že čo vyvolávajú spoločnosti. Môže to byť aj nebezpečné a môže to prispieť aj k eskalácii toho napätia na našich hraniciach. Oni tam dokonca o niektorých politikoch priamo hovorili, že sú vlasti zradcovia a nadávali smerom k Spojeným štátom a NATO a veľa byli Rusko, až sa to niekedy ťažko počúva. No áno, bolo, bolo to, veľmi smutné. Ja som to teda videl už iba zo zaznamu, pretože som v tom čase sedel na Bezpečnostnej rade Slovenskej republiky, takže bolo to aj nepríjemné a, a Vzhľadom k tomu, čo som sa tam dozvedel, aká je situácia, ako naše bezpečnostné sily a zložky vyhodnotili tú situáciu a že čo sa vlastne všetko chystá v tom okamihu, tak toto bolo ako... Som nechápal jednoducho, čo sa u nás môže na tej opozičnej scéne diať. Ukončíme to prosím tým, z toho, čo môžeš povedať, aké budú teraz ďalšie kroky, možno nejaké ďalšie rokovania, ho spomínal si už cestu ministra zahraničných vecí na Ukrajinu. Tak v prvom rade bude, budú nasledovať nejaké diplomatické aktivity aj z našej strany. Samozrejme, všetky rezorty dostali za úlohu, aby preverili stav pripravenosti na no tie najhoršie scenáre, ktoré tam boli popísané a ktoré ozaj Reálne hrozia, pretože sústredenie vojsk Ruska na hraniciach Ukrajiny je za posledných 30 rokov také veľké, ktoré posledných 30 rokov vlastne nebolo, ani také veľké cvičenia sa tam nikdy nekonali. Takže už aj toto niečo, niečo hovorí, že Rusi buď provokujú alebo niečo, niečo chystajú, tak preto naše všetky rezorty dostali za úlohu, aby do budúceho týždňa vlastne zreferovali, aký je stav pripravenosti a čo všetko treba urobiť. A ešte by som teda podotkol, že prečo sme tam boli my prizvaní ako zastupcovia na koalície, pretože v Národnej rade zrejme bude docházať k tomu, že sa budú musieť prijímať nejaké aktualizácie niektorých zákonov, pretože ani naša krajina nie je pripravená, čo sa týka zákonov, sú zastaralé na takúto situáciu, ktorá teraz vzniká tak sa zrejme viacej dozvie v ďalších dňoch. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem a pozdravujem všetkých poslucháčov.